Táto zmluva uzrela svetlo sveta včera. Bývalý pokladník SDK Igor Kucej kúpou takmer bezcennej pohľadávky prakticky odpustil strane 618 000 dlh. SDK to vysvetlila akýmsi Kucejovým vyrovnaním sa so stranou. Bývalý pokladník však odpovedal trochu šalamúnsky. Došlo k dohode oboch strán, to je dôležité. Dnes už som mimo funkcie a môžem robiť aj obchody, ktoré na prvý pohľad nemajú hodnotu. Pre mňa majú. Mnohí sa preto pýtajú, súvisí tento obchod s kauzou tzv. Havárií na bratislavskej župe? Tam totiž priamo dostali zákazky isté firmy, z ktorých konateľmi sa Igor Kucej pozná. Ich celková hodnota išla do miliónov eur. V bratislavskej župe šéfuje predseda SDK Pavol Frešo. Natíska sa teda otázka, nebol to teda obchod niečo za niečo? Na bratislavskom samosprávnom kraji však akékoľvek spájanie havárií a zmluvy medzi Igorom Kucejom a SDK odmietajú. Ide o účelové spájanie nesúvisiacich skutočností, ktoré sme už viackrát vyvrátili. Akýsi klientelizmus už odmietol aj Igor Kucej či konatelia firiem. Všetko bolo podľa nich zákonné a celé je to teraz účelovo vytiahnuté pred župnými voľbami. Podobne to hodnotí aj okolie Pavla Freša. Za 2 týždňa niečo máme voľby, tak samozrejme, že je to súčasť volebnej kampane. Je to súčasťou špinavej kampane proti súčasnému županovi. Na župe bolo za vedenia Pavla Freša už niekoľko kontrol. Nedostatky však podľa neho nezistili žiadne. Michal Hečko, televízia Markíza.